Roma Spirit 2020. Kategória Obec a mesto. Lenartov. Nominácia za dlhodobý a komplexný prístup k riešeniu situácie odčleneného osídlia. Príkladné a inovatívne prepájanie riešení bývania ako prestupné bývanie, svojpomocná výstavba či vysporiadanie pozemkov. Obecná samospráva v Lenartove si dala za svoje, že určite zlepší bývanie na romskej osade, pretože nie je mysliteľné, aby v 3. tisícročí žili ľudia v chatrčiach. Veľmi hrdí sme na začatú výstavbu 24 bytov na romskej osade. Sú to nízkoštandardné byty pre členov romskej komunity. A v našej obci veľmi aktívne prebieha od roku 2006 projekt terénnej sociálnej práce. Našou prácou je hlavne im pomáhať a viesť ich tej samostatnosti. Tam, kde je dlhšie tá sociálna práca, ako u nás, sa ľahšie aj s tými klientami pracuje. Zároveň v novovybudovanom komunitnom centre pokračujeme v projekte poskytovania sociálneho poradenstva cez komunitných pracovníkov. Samozrejme, v obci funguje aj miestna občianska poriadková služba. Máme 8 členov. Samospráva je tu na to, aby zlepšovala život a fungovanie v obci nielen majorite, ale aj minorite. Čiže všetky projekty realizujeme pre všetkých. Zborov. Nominácia za aktívny a komplexný prístup k riešeniu situácie, investíciu do vzdelávania aj zamestnanosti miestnej rómskej komunity, vrátane sociálneho podniku a projektu obnovy hradu, ktorý má prínos pre všetkých obyvateľov. Tento rok máme zamestnaných z úradu práce 26 pracovníkov, z toho je 20 našich spoluobčanov, veľmi dobrých, šikovných ľudí, Rómov z obce Zborov. Takým najväčším našim plánom je, aby jednoducho obec bola jednotná. A to dosiahneme iba tým, že tú komunitu potiahneme vyššie. Hej. Keď komunitu nepotiahneme vyššie, myslím ekonomicky na tú úroveň, tú našu, tak jednoducho nás tiahnu dole, hej, všetkých. Čiže celá obec musí teraz sa vypäť v tom. Samozrejme sú aj iné projekty rozvojové, ktoré nesúvisia priamo s komunitou, ale aj v rámci nich sa dá komunita zapojiť do toho. Či už rekonštrukcia hradu, ideme teraz budovať rozsiahly cyklochodník, hej, smerujúci z Bardejova a ďalšie. Čiže našim cieľom je, aby tie milióny, ktoré tu niekde visia vo vzduchu, hej, z eurofondov, ktoré sa majú minúť čím skôr, aby vlastne nie iba ostali v obci, ale aby ten sekundárny efekt vygenerovali, aby vlastne ľudí zamestnali a dali im prácu a živobytie. Chceme sa zapojiť do projektu prestupného bývania, kde by mali vzniknúť byty aj v rámci komunity, ale hlavným našim cieľom je, aby sme motivovali ľudí k tomu, hlavne z komunity, k tomu, aby si stavali individuálne bývanie vlastné, a k tomu chceme podriadiť celý rad ďalších vecí, čiže vysporiadať pozemky, pripraviť lokalitu vhodnú na tú výstavbu, čiže na tom teraz intenzívne pracujem v týchto dňoch. Zlaté klasy. Nominácia za dynamický prístup k riešeniu situácie v obci s tromi jazykovými komunitami – Maďari, Rómovia, Slováci. Za realizáciu projektov zameraných na zamestnanosť a životné prostredie, ktoré majú vplyv aj pre mikroregión. Dneska sa mi stalo v dedine, bol to, musím to tak povedať, že z majority. A povedal mi, že keď dojde na budúce na obecné zastupiteľstvo, či môže dojsť s klobúkom. Hovorím mu, že áno, však môžete dojsť s klobúkom. A hovorím, a prečo chcete dojsť? Ja by som dal dole klobúk, že toľko vecí sa urobilo za tie roky. Odkedy ľudia pred 2 rokmi zvolili pána starostu Mareka Riga a taktiež 11 poslancov z rómskeho pôvodu, by som povedal, že ľudia nám dali kormidlo do ruky a tým pádom, jak máme to kormidlo, tak Ide obec veľmi dobrým smerom, fúka nám do plachty veľmi dobrý vietor. Realizovať sa nám podarilo naozaj dosť projektov. Najdôležitejšie je integrácia našich rómskych občanov, ako sú už v maloletom veku. Tak ja si myslím, že keď spoločne budú vyrastať, tak to spoločne aj zvládnu. Treba pomôcť už rómskej populácii, ale nie len, že akože rozprávať a niečo robiť, ale konkrétnymi vecami. A práve preto poukazujem na Mareka Riga, že konkrétne vytvoril prácu pre 40 ľudí zatiaľ do 2 rokov a zrealizoval 15 projektov, ktorí sú za ten krátky čas historický momentom.
ako vlastne sa učíme, sme na začiatku všetkého, ale ja si myslím, že to doťahujeme a takže vyjde nám to. www.romaspirit.sk